príjemný dobrý deň. Neskutočne sa stalo nenormálnym. Áno, nenormálnym, pretože u nás na východe sa tak hovorí niečomu, čo je absolútne skvelé. Neuveriteľná správa pre fanúšikov futbalu. Začal sa nový ročník Slovnaft Cupu a pri ňom nesmieme chýbať my, ale ani vy. Dnes som zavítal na zápas do Dubravky, kde piatoligista pripravil na neskutočne dobrom koberci. Áno, majú tu výborný koberec, takú umelú travičku, to je doslova, je to taký moher, po ktorom chlapci behali a proti ním behali chlapci zo štvrtoligistu z Vrakune. Po 40 minútach pohrozila Dubravka zo štandardnej situácie. Po rohu sa odrazila lopta na roh 16-ky, odkiaľ domáci hráč vystrelil do pravého horného rohu bránky v Rakúne a bol to gól. Neuveriteľný gól. 1-0 pre Dubravku. Bol to taký gól, že po letnej prestávke si určite Pavúk nestihol zmotať ešte svoje siete z vinkla a už to tam bolo. Dubravka si takto udržala vedenie až do konca prvého polčasu. Po prestávke nastúpili mužstva ako vymenené, teda nielen si vymenili strany, tento raz hrala od lesa k mestu Vrakuňa, ktorá si vytvárala šance a začala tlačiť. Po pár minútach trafila spojnicu tej istej bránky, do ktorej pred polčasom dostala gól, ale spojnicu na opačnej strane bránky. Tento jej tlak však trval len pár minút. V druhom polčase sa podľa predpovede SHMU a nášho telovýchovného vedúceho začalo zmrakať, nevedel som však nad kým. V 62. minúte prvýkrát zahrmelo, avšak na oblohe a preto mi nebolo jasnejšie, nad kým sa zmraká. Pre Vrakuňu sa však začalo blískať na lepšie časy, lebo prebrala iniciatívu a zdalo sa, že jej z toho skôr či neskôr niečo kvapne. A kvaplo! Kvaplo? Doslova s prvými kvapkami to padlo do domácej brany. Vrakuňa vyrovnala na 1-1. Ale pršať začalo až asi o 2 minúty, keď domáci zvnútra 16-ky uzavreli stav zápasu na konečných 2-1. Futbal to bol rýchly, kvalitný, s nasadením a samozrejme nechybalo ani srdiečko, ktoré do toho všetci dali. Ja sa s vami lúčim z prvého kola Slovnaft Cupu s konštatovaním, že Dubravka zvíťazila nad Vrakuňou 2-1 a smelo môžeme povedať, že Dubravka môže mať v tejto súťaži vyššie ciele. Vrakuňa však mohla mať dlhšiu dovolenku. Stáno s Taškou pre tak určite.